Ahoj všetci. Poďme si raz a navždy ujasniť tie nejasnosti okolo slovenských slov pre paradajku. V slovenčine máme na paradajku hneď 3 slová. Paradajka, rajčina a rajčiak. Ale ktoré je to správne? Takže tu je vysvetlenie. Všetky 3 slová sú v bežnej reči správne a môžete ich používať zameniteľne. Slovo paradajka pochádza z nemeckých slov paradies a Apfel, jablko, ktoré sa pôvodne používalo pre granátové jablká. Časom sa tento názov preniesol aj na paradajky. Potom tu máme rajčinu a rajčiak. Tieto slová vznikli z paradajky a sú rovnako správne. Ale tu je zaujímavosť. Rajčiak je oficiálny botanický názov, ktorý pochádza z latinského názvu Solanum lycopersicum. Takže, či už napíšete paradajka, rajčina alebo rajčiak, robíte to správne. Keď si na budúce budete pochutnávať na paradajke, pamätajte, že bez ohľadu na to, ktoré slovo použijete, ste v dobrej jazykovej spoločnosti. Máte nejaké ďalšie otázky o jazyku? Napíšte ich do komentárov a poďme sa spolu učiť. Ďakujeme za pozretie. Nezabudnite dať like, odobrať a zdieľať, aby ste sa dozvedeli ďalšie zábavné fakty o jazyku.